nie. Jak nepomôže, som toto bude najlepšie. Ja si to nepomôže. Ale nie nepomôže, ale nie toto bude najlepšie. Ale nie toto nepomôže najlepšie. Musí to byť. Ja to nedávam, ja už končím. Priatelia, veľa rodičov rieši taký problém, že do akého času by malo dieťa s nimi spať v posteli. Niekedy sa stávajú také extrémy, že poznám rodičov, s ktorými spia deti do 6, 7, 8 rokov, akože stále, pričom rodičia strácajú svoj súkromný život a hlavne si rodičia hovoria, že oni vtedy robia pre dieťa veľkú službu, pretože mu dávajú pocit bezpečia. A je to práve naopak. Pretože vaše dieťa si v tom čase nehovorí, že ako mi je dobre s otcom a s mamou, lebo tu je bezpečne, ale hovorí si, že musím byť s mojím otcom a s mojou mamkou, pretože mi hrozí nejaké nebezpečenstvo. Môj otec a mama chcú, aby som tu bol s nimi a mi to dovolia preto, že mi niekde hrozí nejaké nebezpečenstvo. Nedávate vtedy dieťaťu pocit bezpečia, ale budujete v nich pocit strachu. A na to si dávajte pozor. Vaše dieťa, keď spí samo, tak vtedy získava pocit samostatnosti.